Volám sa Ivo. A je jasné, že pred dňom farnosti nájdem niekoho, kto pokosí celý areál. Kubo! Som Zuzka, jasné, že sa bojím, či mi počas dňa farnosti neodkrúkne výzdobu z oltára. Som Miro a jasné, že na dni farnosti budem variť guláš. Sme hladné ženy a jasné, že sa tešíme na ten guláš! Čaute, ja som Juro a ja vám garantujem, že na dni farnosti bude granita. Som Monika, jasné, že už teraz vyberám pesničky na slávnostnú svätú omšu na deň farnosti. Sme spoločenstvo modlitieb Matiek. A jasné, že už teraz sa modlíme za dobré počasie na deň farnosti. Som Peťo a jasné, že vás aj tento rok roztancujem na dni farnosti. Som Majka a na deň farnosti samozrejme, že napečiem koláč. Aj 2.